zažili. My sa ale dnes budeme rozprávať aj o psíkoch, pretože psíci sú samozrejme veľkí pomocníci na jednej strane, na druhej strane dá sa s nimi cvičiť. A nie len tak, Myrnix Dyrnix, áno, ale takto špeciálne. Silvia Ficová je medzi nami nie v pyžame, ale nevadí, tentokrát mal prísť psíkovia v pyžame, ale nezohnali sme nejaký župan, ale nejaké adekvátne pyžamo na nich, ale je to psík a Fenka, hej? Áno. Prišli nám ukázať nejaké základy fyzioterapie psov, prípadne fyzioterapia psov je jedna z možností terapie, ako psíkom pomôcť v ich probléme bez toho, aby sme im pomáhali liekmi a tým sekundárne zaťažovali ich organizmus. Vieme im tak pomôcť od bolesti, prípadne zlepšiť ich koordináciu, kde s tým pádom znižujeme ako možnosť zranenia pri nejakých športových úkonoch a podobne. Jeden psík tu má niečo s chrbticou, teraz neviem ktorý. Áno, ten, čo leží, ten vyslovene robí tieto cvičenie na feedloptách z dôvodu svojho ochorenia, má spondylózu chrbtice v bedrovej oblasti. Zároveň má ťažkú dyspláziu bedrových kĺbov. A koľko takto cvičí na týchto loptách alebo feedloptách? Samozrejme, na feedloptách cvičia podľa toho, akú majú diagnózu, akom je to v aktuálnom stave. Cvičenie na loptách je len jedna z možností fyzioterapie. Sú tam ďalšie ako elektroterapia, terapia pomocou kvantovej metódy, ďalej hydroterapia na podvodnom páse. Cvičí sa samozrejme podľa aj aktuálneho stavu toho psíka, ale zhruba tak 2-3 krát do týždňa. Ja inak pozerám, že toto má veľmi veľa spoločného s tým ľudským cvičením. Fyzioterapeuti veľmi využívajú napríklad bosu alebo tiež tieto feedlopty, keď človek má nejaké problémy s kolenami, s členkami a tak ďalej. A pozerám, že presne na tom istom princípe to funguje aj so psíkmi. Áno, ten istý princíp, samozrejme. Nestabilná podložka, na ktorej musí balancovať. Ten istý princíp, len je to teda prevedené do zvieracieho sveta. Môžem sa opýtať, lebo tak ako spomínal Roman Bosu, tak toto je niečo iba špeciálne pre zvieratka, a teraz nebudem hovoriť konkrétne pre psov, ale nemôže napríklad toto využívať aj človek? Môže, toto sú všetko, čo tu máme, sú tie isté pomocky, ktoré sa používajú aj pre ľudí. Samozrejme, dávame pozor, aby to bolo vybrané z takého tvrdšieho materiálu, predsa len tie pazúriky, aby nám to nejako viacej nepoškodili. Ja ale pozerám, že ako nevyhnutné je, aby ten psík bol vycvičený, lebo pozerám, títo dva sú úplne perfektní. Áno, toto je naša ukážka samozrejme, ale čo sa týka našich klientov, pacientov, ktorí chodia k nám z dôvodu rehabilitácie, buď ako pooperačných stavov, alebo z dôvodu nejakej konzervatívnej terapie ortopedických alebo neurologických problémov, tak väčšinou sú vždy pozitívnou metódou motivovaní k tomu výkonu, ale dá sa povedať, že im stačí jedna až dve stretnutia na to, aby sme s nimi dokázali robiť to, čo potrebujeme na rehabilitáciu. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Silvia Ficová, to meno vám nejako pomáha? No, podľa toho k čomu? Veľmi diplomatická odpoveď. Tak k čomu teda? Ja by som radšej tak nepomlčala. OK, ďakujeme veľmi pekne. Takže cez psíkov to ale celé je, o zvieratkách. Áno. Je to veľmi zaujímavé. Ja som si hneď prvýkrát myslel, že psíci pomáhajú ľuďom nejakým spôsobom cvičiť, ale toto je vyslovené nášité na mieru psíkom, ktorí majú problémy. Vy máte aj seminár? Áno. Budeme organizovať seminár vyslovene zameraný na cvičenie na feedloptách a príprava psíka na výkon, lebo máme veľa psíkov, ktorí sú športovci. Či už sú to dostihové chrty, agility, dog dancing, dog frisbee, športová kinológia. Tých aktivít so psíkmi je nesmierne množstvo. Seminár sa bude konať 31. augusta v našom centre. Neviem, či to môžem spomenúť. Takže v Bratislave, v Dubravke, Sibra centrum 31. augusta. Prihlásiť sa dá cez našu webovú stránku. Super, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, pani doktorka. Ešte tu ostaňte s nami. Ďakujeme. Sú rozkošní, naozaj veľmi pekní. A veľmi šikovní.